Dobrý večer, Vojvodina, dobrý večer, vážení diváci. Znovu je piatok a znovu vás pozývame sledovať náš kolážový blok. V príjemnej pohode zostaňte s nami nasledujúcu hodinu a pol. V televíznom týždni prinášame zaujímavé príspevky zo slovenských prostredí a potom nasleduje Spektrum, v ktorom budeme hovoriť na tému občianske povedomie a mimovládne združenia a organizácie v našich prostrediach. S hostmi v štúdiu sa bude rozprávať kolegyňa Anna Jašková. Toľko na úvod a teraz otvárame TV Týždeň. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň materinského jazyka. Pivnická základná škola medzi 10 najlepšími vo Vojvodine. Tribúna o reštitúcii vzbudila veľký záujem nielen u Petrovčanov. Spomienkový dom Martina Jonáša spestrí kultúrnu ponuku obce. V ústretí Medzinárodnému dňu materinského jazyka v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove vyšlo tlačou už 11. číslo časopisu Oáza. Aj takýmto spôsobom žiaci pestujú svoju materinskú reč. Slovenčina, kto ti dal toľko nežných krás, že vždy ako potôčik zažblnkoceš v nás. Slovenčina najdrahšia, ty si poklad náš. To preto, že mamkino, srdce v sebe máš. Nie iba na hodinách slovenčiny, ale pazovskí žiaci sa učia jazykovej kultúre aj v novinárskom krúžku, v ktorom sa aktivita naplno rozprúdila za posledné 4 roky. Práve v ústrety Medzinárodnému dňu materinského jazyka tlačovo vyšlo najnovšie 11. číslo školského časopisu Oáza. Mám veľmi rada pracovať v Oáze, pretože sa tu zabávame, všetci spoločne robíme, lepšie sa spoznávame, ale najmä preto, že si obohacujem svoju slovnú zásobu a môžem žiakov iných naučiť a pravidelne písať a čítať a naučiť svoju slovenskú reč, materinský jazyk. A som veľmi šťastná, keď vidím niekoho, že číta Oázu, lebo my, čo sme ju robili, vieme, že sa ten niečo naučí, obohatiť svoju slovnú zásobu a samým tým bude aj múdrejší. A aj my to, keď robíme, aj my sa učíme nejaké nové slova a som veľmi šťastná, že mám príležitosť pracovať v Oáze. Ja som robila v tomto čísle všelijaké správy som písala. Robila som napríklad správu o rozuspievaní klenotov, kde sa zúčastnili naše 2 žiačky. Vkladala som tieto fotografie, ktoré robili naši najmladší žiaci. Robila som túto stranu, súťaž fotografií, kde sa zúčastnila naša žiačka 8.2 triedy Volná Zvolnárova. Robila som aj tému športa, cross, keď bol v našej škole, kde sa zúčastnili všetci žiaci a obsadili nejaké mesto. Oáze. Veľmi pekne je to básne. Žiaci sa učia spisovnému jazyku. O Slovensku je to a iné. Na 32 stranách sú správy zo školského života v prvom polroku, ale aj zábavná stránka, výtvarný kútik, fotoreportáže z exkurzií, tiež rubrika Poučky zo slovenčiny. V redakcii sú žiaci vyšších ročníkov, zodpovedným redaktorom je riaditeľ Janko Havran a jazykovými redaktorkami učiteľky slovenského jazyka Katarína Topoľská, Lídia Gedeľovská a Jarmilka Dolinajová. Učiteľ materinského jazyka pri každej príležitosti prehlbuje vzťah žiakov k materinskému jazyku, obohacuje ho o nové hodnoty. Význam materinského jazyka si žiaci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zvlášť uvedomujú 21. februára, keď sa zaznamenáva Svetový deň materinského jazyka. Časopis Oáza pestuje lásku k materinskému jazyku k literárnej tvorbe. Poskytuje mravnú, estetickú, ekologickú výchovu.
Malí novinári hovoria, že majú radosť z tvorivej práce, ktorá je aj užitočná, lebo okrem informatívnej a zábavnej úlohy časopisu netreba zabúdať aj na jeho edukačnú stránku. Materinský jazyk si možno zachovávať a neustále pestovať aj na tento spôsob, ako to robia členovia redakcie Pazovskej oázy. Základná škola 15. októbra v Pivnici patrí medzi najlepšie nielen slovenskej školy vo Vojvodine. Uznali to aj v pokrajinskom sekretariáte pre vzdelávanie, keď ich zaradili medzi 10 najlepších základných škôl vo Vojvodine, ktoré sa verejnosti predstavia na nadchádzajúcom veľtrhu vzdelávania v Novom Sade. Na základnej škole 15. októbra v Pivnici je vždy rušno. Keď sme ich navštívili, práve tam prebiehala školská recitačná súťaž žiakov s vyučovacím jazykom srbským a o deň neskoršie aj so slovenským. Zamilovaná Lienka, ďakujem ti, kamarátka, vraví Lienka, keď si hladká, svoje sukne povolené. Už je dobre sponad zeme, uistí sa Stella iba a potom už len hýbaj, zasečí a hneď je v diere. Bolo to len o dôvere. Hoci strašne vyzerala, Lienke múdru radu dala. Netreba sa hádov báť, ty vedia aj pomáhať. V tomto školskom roku je na tejto škole zapísaných 262 žiakov, rozdelených do 17 oddelení. Vyučovanie v slovenčine počúva 200 až 210 žiakov a v srbčine 60 až 70 žiakov. Kádrová zastúpenosť tak v oddeleniach so slovenskou, ako aj so srbskou vyučovacou rečou je 100%. A možno aj preto žiaci tejto školy dosahujú mimoriadne výsledky na súťažiach rôznych úrovní. Ja som Filip Herček, žiak 7. ročníka. V lani som mal úspechy, bol som na republikovej súťaži z fyziky a z matematiky, obsadil som 3. miesto. Bol som aj na medziobecnej súťaži zo slovenského, tam som taktiež obťažil 1. miesto. Tohto školského roku som bol teraz na obecnej závodení z fyziky. Tam som bol prvý, mal som 75 bodov. Fyzika sa mi páči, lebo je tam veľa matematiky, musí sa počítať, mysleť, aj má reálne príklady. Žiaci tejto školy sa zúčastňujú na rôznych literárnych súťažiach, výtvarníckych táboroch, žiackych seminároch a početných dielniach, či už v organizácii Národnostnej rady, Asociácie slovenských pedagógov alebo v rôznych športových súťažiach, kde najmä v atletike dosahujú vynikajúce výsledky. Najnovšie máme také úspechy na súbehu. Ide o súbeh o najlepšiu poviedku, najlepšiu báseň Michala Babinku, kde 2 naše žiačky obsadili 1. miesta v kategórii základných škôl a tiež 4 žiaci boli ocenení na súbehu Banskej Štiavnice, teda Slovenská republika, kde vlastne my máme družbu so základnou školou z Banskej Štiavnice a spolu s touto školou sa zúčastňujeme na týchto súbehoch. V týchto dňoch sa pripravujú aj na účasť na veľtrhu vzdelávania, ktorý sa bude konať od 28. februára do 4. marca, keď sa predstavia ako jedna z 10 najlepších základných škôl vo Vojvodine podľa hodnotenia Pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie. Máme predstaviť našu školu, aktivity, ktoré realizujeme, úspechy, ktoré sme dosiahli a samozrejme naši žiaci sa majú predstaviť aj takým kratším kultúrno-umeleckým programom. Toho času sú aktuálne aj prípravy 8-ákov na záverečné skúšky, ktoré sú tohto roku trochu zložitejšie, než to bolo minulé roky. Je toto vlastne prvá generácia 8-ákov, ktorá bude skladať túto skúšku týmto spôsobom. A je to vlastne tak, že budú skladať 3 testy, ktoré budú organizované 3 dni, teda 16., 17. a 18. júna.
Sú to, ako čo boli aj minulé roky, testy z materinského jazyka a z matematiky, s tým, že oni teraz majú pridaný ešte aj tretí test, tzv. Kombinovaný, z 5 vyučovacích predmetov: zemepis, dejepis, biológia, fyzika a chémia. Inak na tejto škole sa rôznymi spôsobmi snažia skvalitniť tak podmienky práce, ako aj vyučovací proces, a to prostredníctvom prostriedkov z projektov, tak z fondov pokrajinských sekretariátov pre vzdelávanie, šport a mládež, ako aj Národnostnej rady Slovákov, čiže Výboru pre vzdelávanie, ale aj z grantov zo Slovenskej republiky, čiže z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ako aj Slovák Aidu, tiež z obce Bačská Palanka a tzv. Rodičovského dinára. Zo Slovák Aid sa nám podarilo zabezpečiť ďalšie počítače, ďalšie tlačiarne a taktiež interaktívnu tabuľu, ktorú už dnes žiaci využívajú, samozrejme spolu s učiteľmi, vo riadnej výučbe aj v mimovyučovacích aktivitách. Okrem adaptácie, povedzme, knižnice, slávnostnej sieni a niektorých kabinetov, sme nedávno vykonali adaptáciu kabinetu hudobnej kultúry. V tom kabinete okrem nového nábytku, okrem adaptovanej podlahy, každý žiak má svoj hudobný nástroj, ktorý zabezpečila škola v spolupráci s rodičmi. Prostriedky na popularizáciu športu, ktoré sme zabezpečili priamo napríklad z Londýnu a tomu podobne. Teda vynachádzame sa na rôzne spôsoby a všetko samozrejme s tým cieľom zmodernizovať a zveľadiť život a prácu žiakov a učiteľov v škole. Na tejto škole sídlia aj 3 predškolské oddelenia, ktoré navštevuje 67 detí, z ktorých na jeseň budú mať 18 prváčikov v oddelení s osobskou vyučovacou rečou a 22 v slovenskom oddelení. Proces prinavrátenia odňatého majetku po druhej svetovej vojne pôvodným majiteľom sa začal pred 2 rokmi schválením príslušného zákona. Začiatkom týždňa v Bačskom Petrovci na tému reštitúcie organizovali tribúnu, o ktorú občania vyjadrili veľmi veľký záujem. Predstavitelia agentúry pre reštitúciu z Belehradu a Nového Sadu v pondelok viedli rozhovory s účastníkmi tribúny o prinavrátení majetku. Lehota na podanie žiadosti trvá do 3. marca. Skúsenosti a názory občanov sú rozličné. Doterajšia skúsenosť nie je veľmi pozitívna. Robí sa o tom, že sa na týchto problémach odťahuje, žiadajú sa dokumenty, ktoré prakticky nemôžu nájsť, alebo ktoré eventuálne budú, keď budú. A myslím, že predsa len voľačo sa dosiahlo a voľačo sa v budúcnosti dosiahne. Zvlášť myslím, ak sa robí o tom, že naša krajina má ísť do Európskej únie, v tom prípade istotne bude aj medzinárodný faktor hrať svoju úlohu. Moja porodica konkretno, ona potražuje negde oko 200 hektara, mi smo jedni od naslednika. Došli smo ovdje kako bi se informisali kako o radu agencije, tako i o našem predmetu gdje je u kojoj fazi. Tako, imamo problema sa lokalnom samoupravom u smislu da smo podneli na osnovu uredbe zahtev da nam se dodeli ta zemlja da je obrađujemo dok ne bude zahtev rešen, međutim oni iz njima poznatih razloga to odbijaju, iako je sve čisto. Medzi prvimi sme podniesli ako zahteva bi se nam za tu restituciju, a čakali sme skoro do roka, nič sa nedjelo, hoci v zákone o restituciji hovorí, že by sa malo rješenja donijeti behom 6 mjesaci, a iba v zložitih prípadách behom roka. No, náš predmet nije tak zložitý. Zložité je to, že viac menej dokumentacije neexistuje, čo sa týka tej privatizovanej zemi v Palanki, katastrálna obec Bačská Palanka. Takže my ako súkromníci nie sme v možnosti vrátiť, odnosno dostaviť agencii tie údaje, hoci sme sa pokúšali, boli sme v katastri, boli sme v majetkovo-právnej službe v Palanky. Oni hovorili, že to niekde tie doklady v postupku privatizácii skapali. Obracali sme sa potom historický archív Vojvodine, historický archív grada Novog Sada, kde by mala byť všetká dokumentácia z Palanky, a stále nám dávajú negatívnu odpoveď, že vo fonde tej archívskej gradi to neexistuje. V tom prípade sme
odišli do agenciji, oni stále nem žiadajú znovu od nás, aby sme im dostavili, to dostavili. My stále sa len dopisujeme, znamená už skoro 2 roky, ako sa len dopisujeme, ešte sme vôbec nedostali pozvanie ani na jedno pojednávanie, hoci je to zákonom predpísané, že bude pojednávanie a tam sa, my, bez toho, aby sme sa dopisovali, oni nám povedia konkrétne to, aj to vám je ešte potrebné, my by sme im povedali, to môžeme dať, to nemôžeme dať. Oni vôbec ešte ani jednu pozvánku nám, no ale teraz v tomto konkrétnom prípade nás odpoveda, aby sme čakali zmenu zákona. Prvo, mi smo zadovoljni sa zakonom i podzakonskim aktima. To što mi imamo i što mi trpimo 14 godina ne trpi niko. Ja pamtim, od mene su oduzeli. Imam 84 godine i čekam da mi se vrati. Ništa drugo ja neću da... Pošteno su mi oduzeli, pošteno mi vrate. Ja sam pisao... O čemu se radi? O čemu se u stvari radi? Ja sam sekretar Udruženja za zaštitu. Čekajte. Ja sam sekretar Udruženja za zaštitu privatne svojine za Bačku Palanku i Bač. Ja sam toliko pisao da imam papira i dokumenta 132 kg. Ja ću oblepiti Strasbourg sa papirima dok nam ne vrate. Drugo vam nemam šta da kažem, tražim moju očevinu i moju imovinu. Veľmi je dôležité podať požiadavku a aj po 3. marci možno doplniť dokumentáciu na vlastnú žiadosť alebo na žiadosť agentúry. Ani jeden občan nebude odmietnutý, tvrdí riaditeľ Strahynja Sekulić. Što se tiče poslovnih objekata, mi skoro imamo 4 i stambenih objekata, imamo 4 miliona kvadratnih metara zahteva. Mislim da je tu nemoguća substitucija, jer Republika Srbije nema toliki fond stanova, poljoprivrednog stanova i poslovnih objekata. Nehnuteľnosti podľa slov Sekulića nie je možné vrátiť. Občania dostanú za nehnuteľnosti úhradu v cenných papieroch, s ktorými budú môcť obchodovať na burzách. S majovým slnkom Kovačicu navštívi väčší počet turistov ako obvykle. Všetci tí, ktorí patreli po zaujímavostiach zo života velikána výtvarného umenia Martina Jonáša, sa od 9. mája budú môcť oboznámiť s pozostalosťami veľkého umelca, a to v dome, v ktorom žil a tvoril. Spomienkový dom Martina Jonáša je ďalšou inštitúciou, ktorá obohatí kultúrnu ponuku obce Kovačica. Meka insitného umenia, Banátska osada Kovačica, svoju ponuku insitného maliarstva obohatí ďalšou inštitúciou, ktorá priláka veľký počet milovníkov života a diela velikána výtvarného umenia Martina Jonáša. Spomienkový dom Martina Jonáša by mal otvoriť svoje brány 9. mája, v deň Jonášovho narodenia, v roku, keď si pripomenieme 90. výročie narodenia umelca. Finančne tento kapitálový projekt podporili 2 štáty. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí v roku 2012 určil 223 707 eur na kúpu nehnuteľností a rekonštrukciu. Obec tiež finančne pomohla obec spolu s pokrajinským sekretariátom, znamená vydvojila okolo 2 milióny dinárov pre dom Martina Jonáša, naďalej 2,5 milióny dala v 2013 roku zo svojich prostriedkov a ešte bude pomáhať aj v 2014 roku, aby sa finalizovali, znamená všetky práce. Práce sú v plnom prúde a autentickosť spomienkového domu je primárnym cieľom. Naozaj mám nádej, že toho 9. mája, ako čo sme sľúbili, že bude otvorený spomienkový dom Martina Jonáša. Aké je fáze? Väčšinu sme urobili. Medzi tým, na čím ešte treba urobiť ešte tie finálne, povedzme, práce, ako čo sú maľby, znamená ofarbiť to vnútri, treba dať vodovod zriadiť, okolie zriadiť. A pravda, že to, čo je najdôležitejšie, treba zbierku vrátiť tam, kde bola, aj aby sme autenticky postavili tak dom, ako čo to bolo za času Martina Jonáša.
Galéria Institútu umenia v Kovačici, ktorej Martin bol dlhé roky členom, normálne sa postará, aby dom vyzeral autenticky, taký, aký ho Martin zanechal. Znamená, všetko máme na fotografiách, máme nahraté kamerou, všetky veci sme zachovali, znamená, pousilujeme sa, aby to vyzeralo tak, ako keby Martin včera odišiel z toho domu. Spomienkový dom bude pod ingerenciou Obecnej galérie insitného umenia, ktorá v súčasnosti nakladá najväčšou zbierkou Martina Jonáša, tiež jeho pozostalosťami. Môžeme sa pochváliť, že malá galéria, ale svetoznáma v Kovačici, má veľký počet turistov, hostí, návštevníkov. V 2011 sme mali až 20 000, v 2011 sa už to zmenšilo normálne, ale všetci tí ľudia sa nás pýtajú, či máme ešte niečo o Martinovi. Chcú vedieť niečo o jeho súkromnom živote, ako on rozmýšľal, pýtajú si knihy o ňom, či máme nejaké veci jeho osobnej spotreby, takže to bude veľmi pekná príležitosť im to ukázať, lebo sama galéria má veľmi bohatý a krásny veľký fond a malý priestor na vykladanie, takže my tu musíme zastúpiť všetkých maliarov, aj históriu rodonáčelníkov, naše dejiny, aj terajších súčasných maliarov. Takže sme nemali dosť miesta to všetko vyložiť a teraz to bude naozaj príležitosť, aby sa celý život Martina Jonáša zhrnul na jednom mieste. Kovačická obec môže byť len bohatšia s touto inštitúciou. Je to vlastne nová turistická lokácia, kde budú môcť prichádzať turisti, kde budú môcť prichádzať milovníci in city a všetci tí, ktorí chceli Martina Jonáša, ktorí si ho cenili a ktorí nikdy nezabudnú na život a dielo takého umelca. Netrpezlivo očakávame deň, keď sa prinavrátime do minulosti a zavítame k majstrovi Jonášovi, dáme sa uniesť jeho obrazovým príbehom, divnej vizúre, ktorá nám približuje krásu, ale aj divokosť Banátskej roviny. Sledujete reláciu Dobrý večer Vojvodina. Nasledujúce minúty patria hudbe. Pobaví vás dueto Jana Uramová a Adam Stupavský. Predaj do nevoli,
Vážení diváci, dnes večer predkladáme aj tieto témy. Od zimného orezávania stromkov závisí kvalita a kontinuita úrody. Petrovskí poľovníci spokojní s uplynulou sezónou. Nová miestnosť v Erdevickom spolku k zachovaniu slovenskosti. Po výdatnom jedálnom lístku zvrchovaný čas na fyzickú aktivitu. Mladá Petrovská kapela hudbou vyjadruje postoj k spoločnosti. Zimné orezávanie v ovocných sadoch je veľmi dôležité. Od uplatnenia tohto opatrenia je v značnej miere podmienená kvalita, kvantita a kontinuita úrody so zámerom, aby aj v bežnom roku dosiahli dobré výnosy. V týchto dňoch rušno bolo aj v lužských ovocných sadoch. Aj druhú polovicu februára charakterizuje netypické, ale predsa prajné počasie vzhľadom na ročné obdobie. Takže opočetní sriemskí výrobcovia využili na orezávanie ovocných sadov. Rukávy vyhrnul aj náš spolubesedník, ktorý pre vlastné potreby založil produkciu broskyň a viacero druhov jablok určených na predaj. Nezvyčajne teplé počasie pre zimné obdobie nezanechalo podľa jeho slov žiadne stopy na sadeniciach. Ja som doteraz nevidel nejaké, že je to voľaké problémy. Znamená, že tu bolo ten od veľkého mrázu, že to vymrzlo, lebo na broskyniach nehľadel som, ale na jabloniach vidím, že je to standardne všetko, ako čo má byť. Je to len posledice vlaňajších, mali sme tu, neviem, či viete, 2 razy to ľad nás byl, krupobytie bolo veľké, tak to potom vystrihujeme, voka vyhadzujeme tie, koľko môže halúske. V rodine Kolárovej výroba jablok je rodinnou tradíciou. Keďže je zimné orezávanie predpokladom hojnej úrody, februárové slnko využili na ukončenie tohto významného opatrenia. Ja som začal včera túto s pajtašom, s kolegom. Aj plánujeme, ak by bol čas, za 3-4 dní ešte by sme to spravili. Nádala Simbaš prišiel dnes túto hneď to, čo sme spravili, a jednu čiasku, že vyťahá tie halúzy a za tie pár dní, ak by sme to orezali, tak by som chcel aj ostriekať s bakarným preparátami. Každá sorta vyžaduje svoje pôsobné strihanie. Znamená, najviac roduje to na tých 2-ročných halúzkách, tam je najviac. Na veky način hľade, že by ten strom, že by sa podmladžilo maximálno koľko môže. Znamená, tie staršie vyrodenie halúzy sa vystrihávajú v oka, vypiľujú a nahávajú sa tie mladie, lebo potom je to tie väčšieho kvalitu aj plody sa. Znamená, to sa najviac hľadí tak. A je normálno, že by, ako je strom formovaný, že by pri dolnej časti stroma bolo širšie a hore, aby bolo ako pyramída troška, že znamená, že by vrch bol uší, že by dostávalo enako slnka. Po orezávaní nasleduje ochrana. Aby sa vyhol prípadným ochoreniam, náš hostiteľ v týchto dňoch vykoná aj postrek. To je jedna dobrá mera, to je záštita tá s bakrom, že by sa spravilo, lebo zvlášť na broskyniach je to veľmi bytné, za to, že jedno to, ja tak si myslím, že jedno zimsko striekania zamenuje 2 do 3 tieto letnie, aby neprišlo to potom tie choroby, ktoré sa aj na jablkách, aj na broskyniach. Aj keď sa výrobcom ovocných sadoch zatiaľ dobre darí, situácia s predajom je celkom iná, uvádza náš spolubesedník. Aj keď doteraz nemali problémy s predajom, tohto roku im hlavy vôle spôsobuje nízka cena ich výrobkov. Tento rok je pôsobný, ja počujem títoka, ktorí sa väčšie bavia touto robotou, tak hovoria, že cena veľmi malá, keľko počujem 20-30 dinárov a ledvo, že by vypadne, že by pozitívne to vypadlo každému. Vidíme, že to slabo ide do Ruska, to počalo, teraz to dosť slabo ide, toto naše tržisko je Malvo, tak
majú ľudia problémy, nemôžu teraz naplatiť ani vrátiť svoje peniaze, čo uložili. Cena jablok na trhu je zatiaľ nízka, ale sa očakáva, že sa predsa zvýši. Ďalšie vklady do tejto výroby budú podmienené ekonomickosťou, teda tým, do akej miery sa im táto vetva poľnohospodárskej produkcie v budúcnosti bude oplácať. Je obdobie, kedy spolky a združenia robia súvahu svojej činnosti a vytyčujú si ďalšie plány. Onedlho uplynulú sezónu zhodnotia aj členovia poľovníckeho spolku Lesík v Petrovci. Poľovnícky spolok Lesík v Petrovci má za sebou bohatú tradíciu, keďže pôsobí už takmer 90 rokov. Za ten čas odchádzali a prichádzali noví členovia. Dnes ich je 101, z čoho sú 11 mladí, noví členovia, hoci táto záľuba nie je lacná. Jeden náboj stojí 35 až 50 dinárov, členské je 9 000, zbraň tiež nie je lacná, ale vášnivý poľovník to nevypočituje. Blíži sa obdobie, kedy petrovskí poľovníci zhodnotia uplynulú sezónu. Mohol by som povedať, že tento 2013 rok bol dosť ťažký i pre nás poľovníkov, i pre divinu, ktorá sa nachádza v našom revíre. Vieme, že boli veľké horúčavy a divina ťažko znášala tie horúčavy. Tieto zadnie 3 roky, 2011 bol daždivý a tieto 2012 a 2013 bol s veľkými teplotami a divine to škodí a divina sa ťažko reprodukuje v takých klimatických podmienkach. My sme sa snažili tú divinu zachovať, ako sme mohli najviac. Naša aktivita poľovníkov je behom celého roku už či v samom revíre, alebo pri poľovníckom spolku a tiež tohto roku sme zakončovali i volieru, kde sme prvé kurčatá doniesli a chovali ich od 6 do 12 týždňov, kde sme ich potom púšťali do revíru, aby sme zväčšili počet bažanta v samom revíre. A som spokojný, my ako družstvo fungujeme veľmi riadne, veľmi sme partnersky nastrojení, aj celé družstvo je tak, no nemôžem povedať, že boli čo nespokojní. My, takí Srboslováci, sme veľmi pyšní k tomu, že sme na tomto teréne. Naozaj sa my môžeme, aj že sa môžeme tak ponášať. Ten poľovnícky, to je ako aj, to je dobrovoľný spolok. Chránime aj tú divinu, lovíme, medzi tým sa aj zabávame, aj máme z toho pekne zážitky. Kým to na tom vyspelom svete, na tom západe už celkom to inak vyzerá, my ešte si môžeme zažiť tohto veľmi pekne. No. Pri samých poľovačkoch musí byť disciplína a musíme dbať na samých poľovníkov a preto i pri samých poľovačkách nechceme vyvádzať deti do poľovačkov, aby neboli zranené. Ako čo sa nám to stálo, keď nadbehol srnec vlastne na mňa a zranil ma. No ale to je ukážka všetkým poľovníkom, že to nie je jednoduché a pri tých sprevádzaní poľovačkov musí byť veľká disciplína a poľovníci sa musia znášať tak, aby neprišlo k zraneniu i samých poľovníkov, vravím, i samej divine. Ktorý vám bol prvý úlovok, ktorý posledný a či vám teraz poľovníci tak troška pomáhajú ako predsedovi, že by ste trafili niečo? Nie. Najkrajšie mi je šakvak loviť, ak aj lovím na veľkých lovách, ale najkrajšie mi je loviť s mojima ľuďma, terajšíma tu, aj najkrajšie mi je aj popiť, aj zes s nima, a tie už komerciálne, alebo vyššie lovy, tie diplomatické lovy sa pekne loví, ale to sa nie také zážitky, ako v týchto našich lovách. A samá budúcnosť poľovníca, ja myslím, v našom prostredí, že bude klesať, pretože samá divina je ohrožená na viac faktorov vplýva na samú divinu a jej reprodukciu. Nie, že samým tým, ako sa bude všetko toto zväčšovať, a takže divina bude väčšie a väčšie ohrožená, že
sama budúcnosť v našom prostredí tej divine bude horšia. Voľný čas je významná hodnota v živote človeka. Jedna z možností jeho užitočného a obohacujúceho prežívania je aj kultúrno-osvetová činnosť. Okrem tvorivej práce členovia Erdevíckeho spolku organizujú aj iné aktivity. Zastihli ste nás na dokončovaniu spolkovej kuchyni. Zvlášť popri tom, že sa bavíme zachovávaním kultúry, jazyku a identitu náš Slovákov v Erdevíku, robíme aj na tom, aby sme zorganizovali tak zábavný život v tejto našej osade. Popri tom, aby nám bolo ľahšie, správa spolku sa zhodla vlastne pred 4 rokmi, že spravíme si takú kuchyňu, ktorá nám ako pospeší nám tú našu prácu. Podporuje nás miestne spoločenstvo Erdevík, obec Šít a pokrajina. Okrem stavebných prác uplynulé 3 týždne spolok mal na starosti výskum menej známych detských hier z minulosti, podporený Ústavom pre kultúru vojvodinských Slovákov. Výsledky budú prezentovať aj na oslavách koncom septembra, keď si tamojší detský folklórny súbor Zvončeky pripomenie 20-ročné jubileum. A ďalej je aktuálne divadelné predstavenie mladých ochotníkov Príhody Ľudevíta Dvonča i napriek tomu, že momentálne prebiehajú čitačky pre hru Murlin Murlo súčasného ruského autora Nikolaja Koľada. Plánujú usporiadať aj detské divadelné predstavenie. Prípravy na nové predstavenie pre deti sú, ale tu je už teraz pomaly problém tým, že keďže v Erdevíku máme málo odborníkov, vlastne málo režisérov, takže tu musíme zabezpečiť niektorého cezplného režiséra a myslím, že sme veľmi blízko aj na tom, že aj detské predstavenie tohto roku v Erdevíku bude. Problematika je samozrejme tá, že dináre nemáme, môžeme sa pochváliť s tým, že z vládnejšieho rozpočtu obce Šít sme dostali 50 000 dinárov a že ďakujúc Národnostnej rade a to akcii, že každé predstavenie, ktoré bolo na divadelnom Vavríne, dostalo po 50 000 dinárov, takže náš vládnejší budžet je prakticky 100 000 dinárov a sme z tých 100 000 dinárov naozaj urobili hodne toho. Okrem toho organizujeme novoročné zábavy, organizujeme tradičný rybací bal 1. februárovú sobotu a všetko sa to robí na tento spôsob, ako ste teraz to videli to sa naozaj praví entuziasti, praví ochotníci. Aj vďaka takej práci tento erdevícky spolok aj môžem povedať, dosahuje také výsledky, aké máme. No, samozrejme, že to nemôžu robiť bez nejakých dinárov. Je tu taká pomoc aj miestneho spoločenstva v Erdevíku, ale aj týchto našich Erdevíčanov, neviem, napríklad vinárov, alebo tých, ktorí si vážia túto našu činnosť a pomôžu nám aj v tom materiálnom zmysle, takže... Avšak ochotnícka činnosť členov spolku sa nezaobíde bez podpory ich manželiek, ktoré im napiekli chutné a voňavé pagáčiky. Teplejšie počasie nám umožňuje viac sa pohybovať vonku, ale aj zhodiť tepláky a bundy. Práve preto sa mnohí z nás rozhodujú intenzívnejšie pracovať na svojom fyzickom vzhľade. Naučte sa, ako prakticky zlepšiť životný štýl, vyporiadať sa s tlstotou a starať sa o svoje telo tak, aby ste boli fit počas celého roka.
o sviatkoch pokoja a lásky, hojnosti, zakázaných dobrôt a v prvom rade zmenšenej fyzickej aktivity, čarovný nádych jary láka von. Takmer každoročne v období pučania stromov a vône odýchnutej černozeme zistíme, že nám naše obľúbené rifle neseknú ako v lani. Cítime sa ťarbaví, opuchnutí a slabí. Veríme, že vám naše návody pomôžu obnoviť si životný elán. Po dlhej zime, ako poslednica toho, menej aktivity, menej hypovitaminózy, dochádza do toho, že sa metabolizmus zmenšuje. Aj tú výživu, aj keby ona nebola vaša počas zimy, ako počas leta, ale obyčajne aj to je. Takže všetky tie faktory pôsobia na to, že sa zvyšuje percento telesného tuku, aj v tom smysle, znamená po 3-4 mesiacoch zimy. Jar je najlepšie obdobie, keď potrebujeme zmeniť životný štýl. Odborníci odporúčajú, aby sa chudlo 2 až 4 kg mesačne. To znamená, aby kalorický deficit denne bol medzi 300 a 500 kalórií, nie viac, aj aby sa uprednostňovala fyzická aktivita pred rigoróznou dietou. Takže skôr sa musí zváčiť z jednej strany aktivita a dieta, aby len bola toľko regulovaná, aby pokrývala dennú trovu kalórií a aby bola trochu popod tej dennej trovy kalórií, aby došlo do chudnutia. Mali by sme uprednosiť niekoľko druhých týchto potravín. Takže z jednej strany sú to veľmi sú dôležité živočíšne bielkoviny, ktoré sa nachádzajú v mäsi, v rybe, vajcia, syra, mlieko. Z druhej strany tu sú veľmi dôležité rastlinné tuky. To sú predovšetkým tuky, ktoré sa nachádzajú v rastlinných olejoch. Napríklad olivový olej sa uprednostňuje v porovnaní s ostatnými. Aj to sú orieškové ovocie, predovšetkým myslím na orechy, na liaskovce, na mandle, kikiriky aj tak ďalej. Aj tretia skupina potravín by boli uhlohydráty, znamená, ktoré nám dávajú energiu, ale ich musíme obmedziť. Vedľa toho je veľmi bitný aj pitný režim, takže musíme znášať dostatočne vody, ale predovšetkým chcem povedať, že je voda najdôležitejší nápoj nášho organizmu, pretože čaj, káva, alkoholné, nealkoholné nápoje pôsobia ako diuretici, znamená, že čím ich vyššie pijeme, viac vody tratíme a jediná voda tá, ktorá nás absolútne rehydrírá aj dáva nám tú možnosť, aby sme sa cítili vitálne. Jestvujú dva základné druhy cvičení. To sú kardio cvičby, znamená, ktoré sa môžu používať, ktoré môžeme používať vonku, znamená ako bežanie, rýchla chôdza, cyklistika alebo plávanie. Znamená, ale to musí byť príliš intenzívne, znamená, aj puls bol ponad 100. Minimálno, ako sa dnes odporúča, tých 150 minút týždenne alebo 30 minút 5 krát do týždňa. Z druhej strany tieto cvičby môžu sa používať aj v posilovni, vlastne v fitness kluboch, takže kde máme zdroje, ktoré simulujú túto bežeckú traku, eliptik, stepper, aj cyklistiku. Takže sa v ten smysle tiež môžu používať, kde sa môžu uprednostňovať tieto druhé fitness kluby, pretože sa kontrolované úslovy, vždy istá temperatúra, aj to, čo je veľmi dôležité, je, že vždy máte odbornú radu. Hlavné zásady zdravého životného štýlu sú rôzne, ale snáď všetky majú jedno spoločné. Snažia sa nájsť recept, ako byť zdravý a cítiť sa príjemne a fit. Teda dbajte na to, aby vaša výživa bola pestrá a vyvážená. Aby ste si zvolili vhodné cvičby, mali kvalitný spánok, optimizmus a dobrú náladu. Každá mladá generácia má hudbu, prostredníctvom ktorej prejavuje nesúhlas s určitou situáciou v spoločnosti.
Po stretnutí 3 nadaných chlapcov s podobnými ideami a záľubou v tej istej hudbe v Petrovci vznikla kapela Kuťná produkcia. Zateraz na internete majú 2 vlastné piesne a pracujú na ďalších. Rap hudba sa vyznačuje vokálnym štýlom, v ktorom umelec hovorí liricky v rímach a veršoch. Jedinečné recitovanie je sprevádzané rytmickou hudbou. Meno žánru vzniklo zo začiatočných písmen slov rytmus a poézia, čiže skrátene rap. Korene hudby siahajú do černovských štvrtí Spojených štátov amerických na začiatku 80. rokov minulého storočia, keď ťažké sociálne postavenia a chudoba podnietili mladých takto sa vyjadrovať. Hudba sa rozšírila po svete, aby v 90. zažila svoj vrchol. Aj dnes je populárna najmä medzi mladou generáciou. Odnedávna má aj Petrovec svojich predstaviteľov v tejto kultúre. Naša muzika definitívne sa vyznačuje tým, že máme voľaký svoj štýl, nesprobúvame kopírovať iných. Skúšame spraviť niečo svoje a keď sa to bude páčiť aspoň jednému človeku, tak to je celkom dosť, aby naša duša bola na pokoji, lebo v muziky je skôr hlavné to, že by sme my ukázali, čo myslíme, ako populárnosť. Biće tekstovi politički, većina, da iskažemo naše nezadovoljstvo i tako to. Kao i zadovoljstvo i neke dobre stvari. Už sme čak 2006 začali robiť voľačo, trénovať, neviem, skúšať čak, či nám to pôjde, či vlastne môžeme aj muziku, čak chceli sme svoju robiť voľáku aj a potom čak sretli sme sa, spoznali sme sa s ním, čak zbadali sme, že aj on vie spievať, vie písať texty, tak prečo nesprobúvať voľačo a vypadlo to dobre, takže aj naďalej budeme spolupracovať. Ako vyzerá proces stvorenia jednej piesne? Tak začína to tým, že sa zídeme a dohodneme sa na nejakej téme, že od príliky o čom to bude. Potom tu na Megi urobí hudbu na to, na ktorú my všetci traja si napíšeme nejaký text. Keď už je tá téma, ak je tá téma politická, tak si píše nejaký text do politiky. Keď je tá téma o živote alebo o niečom inom, tak o živote alebo o niečom inom. Keď už máme texty, tak sa zídeme a nahráme to. Skúšame vyjaviť svoju myšlienku takto. Snímame ako čak na domácej produkcii, máme voľakú mixetu, čak svoju, na ktorej čak pripojíme mikrofóny aj čo a potom snímame čak kompjúter, mixetu, mikrofón máme čak aj. Nie, to nič oficiálne, že čak v štúdii voľakom, alebo čo ja viem, doma tak. Domáca produkcia. Tak, siaď aj meno. Plánujú ďalšie piesne a o 2 mesiace zvažujú vydať album, na ktorom sa bude podieľať jeden známejší srbský reper. Chcú nahrať videoshot a tešia sa aj na verejné koncerty. Vystúpenia plánujeme, ale až keď sa naša hudba rozšíri, aspoň natoľko, že máme aspoň 50 ľudí, ktorí si nás vypočujú s tým, že sa im zapáčili pesničky a potom už máme aj vlastne fanúšikov, môžeme vystupovať, lebo potom vieme, že voľak to aj príde. Nemôžem povedať, že kto, no ale máme už sľúbených niekoľko známejších reperov na album. To sa ľudia dozvedia, až keď sa vyhodí album. Nebude to až tak veľa čakania, s tým, že máme ešte dohodnuté aj spolupráce so Slovenskom, Českom a Poľskom. Odrataš to pesni, izgovori tesni, pogledu prazno i ispucale desni, noći pune nesanice i poslovi stresni, postao je mrak, ajde vatru kresni, to što se pojavilo, to što ispred vidiš, to je naš ponos, dok ti se stiždiš, dižemo se visoko kao jato orlova, čuješ naše ime dok vije naša zastava. Vážení diváci, televízny týždeň doznel. Zostaňte s nami aj pri Spektre, v ktorom budeme hovoriť o občianskom povedomí a mimovládnych združeniach a organizáciách. Nerušené sledovanie. Starajmo sa
tečie cez Petrovec smutná. Povedz, že mi milá, ľubička si má, čo si taká smutná. Povedz, že mi milá, ľubička si má, čo si taká smutná. Smutná som ja, smutná, od jedného času, že tie moje líčka ako dve jablčka premenili krásu. Že tie moje líčka ako dve jablčka premenili krásu. A daj premenili, ale na dobudnu, keď sobotu večer, nedeľu za rána s mládenci spať budú. Keď sobotu večer, nedeľu za rána s mládenci spať budú. Dobrý večer, vážení diváci. Vítajte teda pri sledovaní Spektra, v ktorom dnes večer budeme hovoriť predovšetkým o spoločenských témach. Denne počúvame správy, Európou burcujú nepokoje, najmä v Ukrajine, ale aj v regióne. Cestujú k nám smutné správy, vidíme, že sú občania nespokojní danou politickou, ale aj ekonomickou situáciou. Teda núti nás to uvažovať nad tým, či my ako spoločnosť, alebo presnejšie ako jednotlivci, môžeme niečo podniknúť, aby sa zmenila situácia alebo zariadenie v štáte, v ktorom žijeme. Či máme možnosť ako jednotlivci alebo možno ako občianske združenia, teda na akej úrovni je tá občianska uvedomelosť
bude nás zaujímať predovšetkým samozrejme v našom štáte. O tomto sa dnes večer budeme baviť s našimi hostmi. Je to pani Jana Radakovičová, riaditeľka Akadémie ženského podnikateľstva. Tak, dobre som hovorila. Dobrý večer. A Boris Bílek, pedagóg, aktivista a kolumnista. Vítajte. Ďakujeme, že ste dnes večer s nami, že ste si našli pre nás času. Teda môžeme s tým aj začať presne s tou otázkou. Čo si myslíte, na akej úrovni je to občianska uvedomelosť v našom štáte, teda v Srbsku? Tak v prvom rade by som si možno položila otázku, či vôbec ľudia tu, naši obyvatelia a naši susedia vedia, čo je to vôbec občianska spoločnosť. V prvom rade by si mali oni sami uvedomiť, že jednoducho je to nejaký priestor medzi rodinou, trhom a štátom, že tu sú v podstate neštátni aktéri, ktorí sa zaoberajú rôznymi činnostiami, patria sem mimovládne organizácie, rôzne občianske združenia, iniciatívy, ale sú to v prvom rade organizácie, ktoré sú založené nielen pre seba, ale to, čo ich odlišuje od napríklad druhých neštátnych aktérov, akými sú povedzme firmy, to je v prvom rade, že robia pre verejný záujem. To znamená, že nerobia pre svoj vlastný zisk a profit, ale v prvom rade pre dobro komunity, v ktorej pôsobia. Čo sa týka občianskeho povedomia, určite by som povedala, že organizácie alebo ľudia, ktorí sú organizovaní v občianskych združeniach alebo v mimovládnom sektore tu v Srbsku, majú to povedomie. Myslím si, že sú veľmi dobre vybavení tou problematikou, ktorou sa zaoberajú, či je to životné prostredie, zdravie, sociálna ochrana alebo iné ľudské práva, alebo povedzme ako my, naša organizácia, ktorá sa zaoberá ekonomickým postavením žien. Takže oni určite sú vybavení veľmi dobre. Poznajú situáciu, poznajú problémy, potreby, inštitucionálne mechanizmy, aj legislatívu, ale čo sa týka ďalších alebo tých ľudí, ktorí sú mimo takýchto organizácií, ktorí nie sú organizovaní alebo možno ani nechcú byť organizovaní, tak tu máme problém práve z toho dôvodu, že buď nie sú z dôvodu, že nemajú čas, alebo nechcú, že jednoducho ich to nezaujíma. Práve ten nezáujem, tá apatia, tá nejaká možno nezodpovednosť aj voči veciam, ktoré, alebo voči ľuďom, ktorí v podstate rozhodujú o nich samých, to by si mali uvedomiť a nenechať to len tak. Lebo jednoducho naozaj, my sme tiež začali našu organizáciu s tým, že svoj život zober do svojich rúk a to bol vlastne slogan, ktorý bol nasmerovaný pre tie ženy, ktorým sme chceli pomôcť. A naozaj, takže záleží, z akého pohľadu sa na to pozeráte. Či na ľudí, ktorí naozaj sú už organizovaní v tých občianskych združeniach a sú aktívnymi aktérmi občianskej spoločnosti, alebo sú tí pasívni ľudia, ktorí čakajú na to, čo im ten štát dá, a takých ľudí je naozaj veľa. Boris, vy ste spomenuli ešte jednu skutočnosť, keď sme sa bavili pred vysielaním, a to je tá prepolitizovanosť všetkého, žiaľ Bohu, u nás v našom štáte, a tak aj keď hovoríme o tých mimovládnych združeniach. No áno, ja by som doplnil pani Radakovič v tom zmysle, že keď hovoríme o občianskych iniciatívach, predovšetkým myslíme na tie, ktoré sú nezávislé od štátnej a politickej moci, a kladiem otázku, či je vôbec možné niečo urobiť dnes v Srbsku, aby do toho politika nezasahovala v takej značnej miere. Skonštatovali sme, že áno, spolupráca medzi politickými stranami a občianskými združeniami musí existovať, ale nejak mám pocit, že keď ide o tie občianske iniciatívy, že tá politika stále dáva, sa nejak vtíska do toho, nejak sa snaží to kontrolovať na nejaký spôsob. V niektorých vyspelejších krajinách mimovládne organizácie sa podieľajú v značnej miere na ekonomikách štátu a zvlášť v zamestnávaní mladých ľudí, aj všeobecne v tom neformálnom vzdelávaní ľudí sa vo veľkých... Čiže existujú celé stratégie v tomto smere, ktoré si štát určí? Áno, zvlášť budeme hovoriť neskôr o tej mládežníckej politiky a o tom aktivizme, ale v podstate ja by som chcel vidieť našu spoločnosť, kde politika nemá takú autoritu, že tie občianske združenia sú viac nezávislé a že viac pracujú aj na tom vzdelávaní ľudí, že nezávisí všetko od politiky, čo hovorili sme, že u nás nemôžeš posadiť jeden strom, aby sa do toho politika nezamiešala. Aby hneď tam neboli aspoň dvaja politici.
Pani Radakovičová, aká bola vaša skúsenosť, keď ste zakladali vašu mimovládku? No, my sme tiež začali v takej nejakej patriarchálnej štruktúre, v patriarchálnom systéme, ktoré predstavujú obchodné komory. My sme vlastne začali, alebo produkt regionálnej obchodnej komory v jednom banátskom meste. A tiež sme vlastne výsledok jedného projektu, ktorý bol podporený zo strany delegácie Európskej komisie v Belehrade. Takže to bola taká naša cesta. Samozrejme, tu sme sa potom dali dokopy hlavne nejaké expertky, ale aj profesorky, takže je to znova nejaké spojenie aj tých predstaviteľov, aj tej nejakej štátnej správy. Mali sme tu predstaviteľku z úradu ombudsmana, profesorky z Univerzity Nového Sadu, ale samozrejme aj občianske aktivistky. Takže my sme mali takúto cestu, celkom sa nám darilo, naozaj sme sa vyprofilovali na jednu organizáciu, ktorá má program aj prieskumný alebo výskumný. Tu sme sa zamerali na témy ako lokálny, miestny ekonomický rozvoj, rodové rozpočtovanie. Ďalej sú to veci ako celoživotné vzdelávanie, pretože v podstate tá naša hlavná myšlienka bola založiť jednu organizáciu, jednu stabilnú a udržateľnú, čo je v súčasnosti veľmi ťažké, hlavne z pohľadu neziskových a mimovládnych organizácií. Tak chceli sme vlastne také centrum celoživotného vzdelávania založiť. Ja som sa úprimne povedané nechala inšpirovať iniciatívou a respektíve inštitúciou, ktorá sa volá Akadémia vzdelávania na Slovensku. Sama som mala skúsenosti s týmto ako nezamestnaná a naozaj som bola nadšená, lebo bolo to naozaj dobrý príklad, dobrá motivácia pre mňa. Takže aj tie skúsenosti treba naozaj využiť, respektíve dobrú prax z tých krajín. Na Slovensko nám je predsa len veľmi blízke z tohto pohľadu, takže určite a hlavne občiansky sektor a občianská spoločnosť. Tu sa dá naozaj veľa naučiť, lebo tu mimovládne organizácie na Slovensku veľmi výrazne vplyvali aj na dianie, na demokratizačný proces v rámci Slovenska a samozrejme aj na zahraničnú politiku, o čom môžeme aj neskôr, ale troška v takom nejakom možno negatívnej konotácii. Ale samozrejme je tu aj generácia slovenských diplomatov, ktorí veľmi úspešne pôsobili a vplývali, ale tiež zase v súčinnosti aj v spolupráci s mimovládnym sektorom aj na demokratizačné procesy tu v Srbsku. V podstate ešte v roku 2000, kedy bol bratislavský proces, určite Boris tieto veci pozná a to bolo v podstate, ja to považujem za jeden prvý krok k neoficiálnej rozvojovej pomoci Slovenska Srbsku, ktorá bohužiaľ v súčasnosti už ani není prítomná. Mne je to veľmi ľúto, pretože tí donátori, ako sú Spojené štáty americké, Švédsko, Taliansko, Nemecko, zostávajú. Dokonca Česká republika minulý rok, som bola prekvapená, že podpísala zmluvu o rozvojovej spolupráci so Srbskom minulý rok, takže upevňuje svoje postavenie na trhu týchto donátorov, čo je veľmi dôležité. Slovensko to asi nepochopilo, alebo neviem prečo nechápe. A jednoducho Srbsko, či to chceme priznať alebo nechceme, je lídrom v juhovýchodnej Európy. Takže by určite tie pozície nemala Slovenská republika strátiť, ale naopak by si ich mala upevniť a práve aj prostredníctvom podnikateľského sektora, aj v spolupráci s mimovládnymi organizáciami, ako sme povedzme my, predstavitelia my naozaj veľmi môžeme pomôcť v tom. Akurát som tam chcela povedať, táto skutočnosť sa môže zmeniť aj vďaka vlastne aktivizmu mimovládnych organizácií. Presne tak. No a prečo ste si zvolili práve oblasť žien a ženských práv? Teda keď ste prišli zo Slovenska, keď ste sa sem dostali a keď ste sa rozhodli? No Slovensko tiež nie je veľmi liberálne, čo sa týka presadzovania ľudských práv, teda ženských práv, pretože patrí to do tej generácie alebo základných ľudských práv. Podľa Všeobecnej deklarácie máme 3 generácie ľudských práv, základné práva, politické práva a ekonomické, sociálne a kultúrne práva, takže my spadáme do tých ekonomických práv. Nemôžem povedať, že Slovensko je na tom lepšie ako Srbsko. Skôr by som povedala, že Srbsko je, čo sa týka inštitúcií, mechanizmov a zákonov, o mnoho ďalej ako Srbsko. Čo sa týka rodovej rovnosti, áno. Takže tu je tá inštitucionálna základňa celkom solidná.
ale zase problém je v uplatňovaní tých zákonov a v presadzovaní a vôbec v realizácii tých zákonov. Takže, ale to je problém celospoločenský a s tým samozrejme môžeme, alebo mimovládny sektor tiež treba riešiť. Napríklad poviem len príklad jednej veľmi dobrej mobilizačnej aktivity slovenských mimovládnych organizácií. Oni sa zorganizovali asi nejakých 100 mimovládnych organizácií so 160 000 členskou základňou a podarilo sa im presadiť alebo prijať zákon o slobodnom prístupe informácií. My máme tiež v Srbsku tento zákon, ale ako ho treba využiť? Vlastne na príklade povedzme Slovenska. Oni ho prijali a dokonca považovaný je za jeden z najlepších. Ten zákon sa naozaj uplatňuje a štátna správa je naozaj povinná vo veľmi krátkom roku odpovedať na požiadavky povedzme predstaviteľov tých občianskych združení. Toto sa hlavne využilo v prípade zahraničných investícií. Ako? Povedzme, dostali informáciu, že treba troška preriešiť zmluvné vzťahy alebo zmluvy, pozrieť sa na zmluvy o predaji majetku alebo o dokumentoch, ktoré riešili investičné stimuly pre zahraničných investorov, prípadne samozrejme preriešiť alebo pozrieť sa troška bližšie na zmluvy o prenájme verejnej infraštruktúry a podobne. A je zaujímavé, že naozaj vo väčšine týchto prípadov aj vyšli pozitívne, teda museli ústavný súd alebo teda relevantná inštitúcia musela dať odpoveď a naozaj to bolo tak, ako to tvrdila tá mimovládna sféra. To znamená, že mimovládne organizácie naozaj môžu veľmi výrazne vplývať aj na ten ambient zákonodárny, takže Určite si myslím, že ľudia by sa mali viacej angažovať aj v občianskom sektore. Takýchto kladných príkladov potrebujeme viacej. Keď hovoríme o mladých, my sme tu tiež mali jednu zaujímavú iniciatívu. Hovorili sme o tom, či je problém v tej apatii, ktorú spomenula dokonca aj pani Radakovičová, nedostatku nejakej vôle, aktivizmu, alebo v tých mechanizmoch. Čiže hovorili ste, že tie práva a tá legislatíva je zariadená, aj keď ide o mladých, ale z druhej strany mechanizmy na implementáciu tých však nie. Áno, Pokrajinský vojvodinský sekretariat pre šport a omladinu pre mládež robil jednu štúdiu, v ktorej povedali, že ktoré je jeden z uzáverov, vlastne oni práve, že študovali to, koľko sú mladí u nás aktívni a či majú záujem o občiansky aktivizmus. A jeden z uzáverov tej štúdie bolo, že mladí hovoria aktivizmu áno, ale nevedia ako. A v podstate Srbsko, musím to povedať, že Srbsko je jedno z posledných krajinov v Európe, ktorá prijala zákon o mladých v 2011 roku. Taktiež v 2011 roku prijatá je aj národná stratégia pre mládež a prijatý je akčný plán pre realizáciu tej národnej stratégie a tak plný balík nejakých zákonov sme zrazu priniesli a sa o tom hovorilo, každodenne sa hovorilo o mladých, ako zrazu sme sa stali si vedomí, že máme mladých. A v praxe? Jedna z priorit tých zákonov bolo, že treba mladých zapojiť do občianskych iniciatív, to je 20% obyvateľstva, populácie, veľký kapitál, vôbec aj všeobecne, akože v tej pedagogiky štátu je to veľmi dôležité zapojiť mladých do občianskych iniciatív, ale vidíte, všetky štúdie nám hovoria o tom, že mladí sú nezapojení toľko až v takej miere veľmi málo, že až, neviem, niektoré štúdie nám hovoria o tom, že máme napríklad príklad jeden, že veľa mladých odišlo vonku zo Srbska a sme vo svete potom z najhorších krajín, vo svete potom po odlive mozgov. Hej. Takže neviem, či povedať, že mladí sú tu zapojení do občianskych iniciatív. No je to zaujímavé, že nie sú zapojení a pritom sú nezamestnaní. Pritom je vysoká nezamestnanosť, je fakt alarmantná. Tá alarmantná nezamestnanosť je aj v Európskej únie. Jedine vychádza nejak pozitívne Nemecko, ak si dobre pamätám, ale je to zvláštne. Sú nezamestnaní, nemajú záujem sa ani angažovať, ale oni zabúdajú na jednu vec. Keď v podstate chcú
pracovať možno aj pre nejakého prestížneho zamestnávateľa alebo firmu. Nepodajú Google, Yahoo, Facebook, L'Oreal, Mercedes, to je jedno. Oni zabudajú na to, že oni sa pozerajú na to, čo ste robili aj počas školy. Že vlastne už musíte nabrať nejakú prax, či už stážujete a hlavne dobrovoľne, čo je dobrovoľníctvo a tak ďalej. No nám sa podarilo nájsť jeden pozitívny príklad, a to v Kovačice, čiže v dedinskom prostredí, relatívne hovoriac. Takže môžeme si vypočuť, čo nám táto mladá aktivistka má povedať na túto tému, odkiaľ čerpala tie skúsenosti a k čomu ju to priviedlo. Teda pozrieme si vyhlásenie. Hľadala som také mimovládky počas svojho študijného obdobia v Belehrade, ktoré by sa zaoberali danou tematikou a ktorým by som mohla prispieť svojou prácou a tak si aj získať vedomosti z danej oblasti. Takže mimovládka, do ktorej som sa zapojila, boli Ženy v čiernom v Belehrade, ktoré bojujú o ľudské práva, najmä ženské ľudské práva, proti nacionalizmu, proti všetkým tvarom diskriminácií voči ženám a skupinám, ktoré sa líšia etnicky, ideologicky alebo kultúrne alebo na hoci ktorý iný spôsob. A najmä som získala mnoho vedomostí, keď som bola dobrovoľník tam pri pozorovaní implementácii rezolúcie Spojených národov 1325, čiže to je Ženy, miera, bezpečnosť, tak sa volá rezolúcia, a tu som získala mnohé vedomosti z ochrany ľudských práv a ľudskej bezpečnosti. No už chcela by som sa povolať na jeden výskum Výboru právnikov pre ľudské práva o postavoch, o názoroch stredoškolákov, o diskriminácii, netolerancii a etnických menšinách. A môžem povedať, že lebo ja sa zaoberám hlavne mladými ľuďmi a deťami, takže práve to ma najviac zaujíma. A tento výskum poukázal, že vlastne mladí ľudia diskriminujú vo veľkej miere. A že sú školy vlastne miesta, kde sa diskriminácia praktikuje a na jeden spôsob aj učí. Akže sú neprimerané reakcie k takémuto správaniu, čo je častý prípad v školách, tak vlastne mladí pokračujú sa tak správať, sú posilnení, aby sa tak správali a vlastne si integrujú potom ten diskriminatívny prejav aj do svojho každodenného života. O ideu sme prišli spolu, ja aj moje kolegyne z mimovládky, sú to Eny Gajanová z Kovačice, ktorá je absolventkou na sociálnej politike a sociálnej práce na Fakulte politických vied v Belehrade, a Gordana Subotič, ktorá je tiež magisterkou na politických vedách a zakončila Fakultu bezpečnostných vied. A proste sme prišli o ideu, že by sme chceli posilniť a pozitívne utýkať na rozvoj a pokrok rurálneho prostredia, že by sme chceli mať pozitívny vplyv na vzdelávanie a na inovácie a výskumy v oblasti vzdelávania, na vzdelávací systém. Chceli by sme pomôcť mladým ľuďom a chceli by sme podporiť ochranu ľudských práv a poukázať mladým ľuďom, ako môžu vlastne integrovať to správanie ochrany ľudských práv do svojho každodenného života. A preto sme prišli o ideu si založiť našu mimovládku, ktorá sa volá Dea Dia. Dea Dia je bohyňa pokroku a vyspelosti a preto sme jej vlastne aj také meno dali. Boris, teda aj ty svoje texty adresuješ predovšetkým mladým ľuďom, ktoré témy teba oslovujú a ktoré myslíš, že sú im zaujímavé, keď hovoríme vlastne o občianskych združeniach, organizáciách a vôbec o prebúzaní toho občianskeho povedomia. Áno, to do vzletu píšeme na ideu redaktora Stevana Liana, to sme začali v 2011 v januári rubriku Úrovne občianskej spoločnosti. Doteraz vyšlo nejakých takých 30 textov týkajúcich sa občianskych iniciatív, občianskej spoločnosti. Začali sme s nejakými textami všeobecne o ľudských právach. Snažíme sa to priblížiť mladým čím na nejaký zaujímavejší spôsob, nejaké zaujímavé príklady zo sveta ľudských práv, nejakých zaujímavých bojovníkov o ľudské práva, z dejín ľudských práv. Čiže pozitívnym príkladom im ukázať vlastne, ako to beží. Áno, a z druhej strane robíme aj nejaké také odporúčania, kde by oni konkrétne mohli sa zapojiť mladí ľudia,
kde si môžu pozrieť nejaké odkazy, kde sú nejaké konkurzy alebo také niečo, kde by sa mohli zoznámiť viacej s tou témou a keďže chcú byť aktívni, môžu sa zúčastniť na nejakých aktivitách, seminároch a také. Čiže prišli sme k tomu, zdá sa, dosť podstatnej otázke, keď sa hovorí o takýchto združeniach, a to je financovanie. Odkiaľ sa vlastne mimovládne združenia najčastejšie financujú? Ktoré sú to, pani Radakovičová, zdroje, ktoré vy využívate napríklad vo svojej činnosti? Takže sú to donácie v prvom rade. Donácie od multilaterálnych alebo bilaterálnych donorov, to znamená multilaterálnych organizácií ako Organizácia spojených národov. Tu sme spolupracovali s UNIFEMom, tu máme aj jednu publikáciu na tému rodové rozpočtovanie, alebo samozrejme delegácia Európskej komisii v Belehrade, tá nás podporila na tému celoživotného vzdelávania. Takisto sme spolupracovali s Organizáciou pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe. Veľmi blízka téma, o ktorej Anna Brcková rozprávala, takže možno, že ju skontaktujem a môžeme spolupracovať a takto nadviazať aj partnerstvo. Ďalej sú to aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, samozrejme. Ďalej sú to hlavne tie USAID, v podstate spolupracujeme aj s americkou ambasádou, takže to sú v podstate krajiny alebo programy krajín, členských krajín Európskej únie, ktoré majú takéto donátorské programy. Takže samozrejme sú tu aj prístupy aj k republikovým fondom alebo k krajinským fondom, ale tie sa tak delia veľmi, veľmi zaujímavo, takže myslím si, že je to tiež skôr politická záležitosť a politická a nejaká taká propagandná záležitosť, takže pokiaľ, ak to má byť nejaké obratenie sa aj k tým, ktorí sú donátori alebo donátorské organizácie, aby sa radšej zamerali na kvalitu ako kvantitu. No, už ste aj hovorili o niektorým akciám, môžeme si pozrieť aj zábery z poslednej, ktorú ste usporiadali v Bašskom Petrovci, ktoré by ste si vytýčili ako také najzaujímavejšie, alebo práve také, čo mali najväčší vplyv na tú spoločnosť, v ktorej pôsobíte? Projekty myslíte konkrétne, ktoré by som určite vypichla, síce je to progresívne, ale je to rodové rozpočtovanie. To sa stále, teraz znova sa to opakuje, tá téma. My sme v spolupráci s partnerkami a expertkami robili tréning pre samosprávy a predstaviteľov samospráv a vedúcich oddelení finančných práve z oblasti rozpočtovania. To je v podstate len ide o jedno spravodlivé rozdelenie prostriedkov podľa potrieb tak mužov ako aj žien. Takže určite toto je aj hudba budúcnosti, pretože ide o rozpočtovanie. My sme použili princíp programového alebo formu, metodológiu programového rozpočtovania, ktorá bude povinná. Vlastne lokálne samosprávy budú povinné použiť a aplikovať do svojich systémov od roku 2015. Takže to bolo vlastne taký náš prvý krok. Potom to bola určite vzdelávanie dospelých. Máme tu akreditované kurzy zo strany Inštitútu pre vzdelávanie a výchovu z Belehradu. Spolupracujeme aj so slovenskými inštitúciami samozrejme, aby sme zabezpečili kurzy, ktoré majú európske certifikáty. Práve pripravujeme jeden kurz v spolupráci s Vysokou školou z Bratislavy pre verejnú politiku a diplomáciu. Vlastne to je pražská škola, pobočka pražskej školy. Ide o tzv. EPSO kurz, to je kurz pre ľudí, ktorí majú záujem pracovať v budúcnosti pre inštitúcie a orgány Európskej únie, v Európskej komisii, v Európskom parlamente. Takže na to to určite bude veľmi, veľmi zaujímavý, veľmi vplyvný a myslím si, že bude aj záujem o tento kurz. Samozrejme sa nám podarilo otvoriť cez advokačné aktivity, teda občiansku advokáciu, otvoriť niektoré rozpočtové položky v mestách a obciach vo Vojvodine. Konkrétne ide o Kikindu. Tu sa nám podarilo vlastne vylobovať nejakých 5 miliónov dinárov pre rozvoj podnikania, v čom bolo zahrnuté aj aktivity na podporu žien, startupy a na podporu podnikania žien. Takže to si myslím, že je veľmi, veľmi úspešný projekt, ale samozrejme znovu realizácia a nejaké to presvedčenie tých miestnych politikov. No, my mienime a oni menia. Oni zmenia. Takže
realita je taká, ale myslím si, že takisto tu máme projekty, ktoré sme v spolupráci s miestnou samosprávou v Bačkom Petrovci ohľadom hlavne business inkubátorov, pretože to je ten nejaký trojuholník základný, ktorý by som ja vypichla a ktorý je potrebný hlavne pri podpore toho, ale aj podnikateľa, nielen podnikateľky. Tu je prístup k informáciám, vzdelávanie, prístup k výhodným nejakým úverom alebo finančným nástrojom a tretie, aby mal nejaký priestor podnikanie, čo je vlastne napríklad aj ten náš business inkubátor, je jeden tiež z iniciatív, ktoré predložila akadémia a nakoniec akadémia je aj jedinoženská mimovládna organizácia v Srbsku, ktorá je jedným zo zakladateľov business inkubátora v Srbsku. No, vypočujeme si teraz ďalšiu časť vyhlášky slečnej Brtkovej a potom povieme, prečo je príliš veľký kúsok založiť si mimovládku v rurálnom prostredí, čiže na dedine, aj v čom sa líši, keď funguje v meste a na dedine. Teda, môžeme si to pozrieť. Hlavne mladí v lokálnom prostredí sú zanedbaní. Všetky občianske iniciatívy, ktoré boli doposiaľ vykonané, boli hlavne sústredené na mladých mestských prostrediach a nejako mladí z rurálnych prostredí, z dedín sú zanedbaní, všetky projekty ich obišli. Proste mladosť je čas zmien, je také kritické obdobie a mladým v tejto dobe na čím pomôcť, na čím ich ovplyvniť a im rozvíjať kritické myslenie, vlastne, aby mohli potom si formovať správne názory, aby mohli mať správne vzory, aby nepodľahli nejakému nesprávnemu spoločenskému vplyvu. Mladí na dedine tiež majú čo povedať, len ich ako keby nikto nechcel počuť. A preto sme my tu, aby sme ich posilnili, aby sme zistili, znamená, čo ich zaujíma, ktoré sú ich žiadosti, ktoré sú ich ciele a na ten spôsob ich znamená posilnili, podporili a ovplyvnili. Hlavne norské veľvyslanectvo pre svoje cieľové skupiny, ktoré financuje a poskytuje peniaze, sú to mladí ľudia a deti a etnické skupiny. A pretože sme my chceli prispieť k interkulturálnemu, interetnickému rozvoju v našom prostredí, v našej obce a k rozvoju mladých ľudí a detí, preto sme vlastne aj konkurovať, sme podali žiadosť o funding, no už tak projekt je ešte v procese hodnotenia, priebehu hodnotenia a čakáme výsledky ešte, čo bude do konca. My sme mali takú ideu, pretože tento nový zákon o sociálnej práci, ktorý by mal byť zverejnený, už nevieme, čo bude do konca s ním, povedal, že Centry pre sociálnu prácu vlastne by mali dávať návrh, kto by mohol dostať tú sociálnu pomoc, bezplatnú vlastne právnickú pomoc, prepočujem sa. Pretože my myslíme, že cieľ nám je posilniť marginalizované skupiny, znamená, chceli by sme pomôcť tým chudobnejším ľuďom, aby vlastne si na nejaký spôsob od niekoho dostali ten bezplatnú právnu pomoc, právnickú pomoc. A tiež, čo sa SOS Linke týka, veľmi by sme boli radi, keby sa to uskutočnilo a aby všetky obete násilia mohli nejako, aby sme mohli na nejaký spôsob pomôcť. Teda vypočuli sme si aj slečnú Brtkovú, aj prečo sa rozhodla práve zostať v Kovačici a to si založiť svoju mimovládnu organizáciu. Pani Radokovičová, vy tiež pôsobíte v Bačskom Petrovci a hovorili ste mi, že bolo napríklad oveľa ľahšie, keď ste tie aktivity organizovali z mestských prostredí. Prečo si to myslíte? Presne tak, my sme boli registrovaní najprv v Kikinde, neskôr v Novom Sade. Teraz máme sídlo v Bačkom Petrovci a vidím to podľa tej nejakej štatistiky, pokiaľ sa uchádzame o donácie, tak vidím, že za posledný rok, odkedy sme sa presťahovali do Bačského Petrovca, je to síce výhoda malého prostredia, lebo sa dajú niektoré veci administratívne, hlavne záležitosti vybaviť rýchlejšie, ale bohužiaľ donácie prichádzajú menej a sú skromnejšie. Neviem, či to bolo aj s tým rokom 2013 alebo s tou 13, ale má to vplyv na to. Má to vplyv mimovládne organizácie, ktoré sú z Belehradu a z Nového Sadu, sú definitívne privilegované a tieto, o ktorých samozrejme aj Anna spomínala, že
sú problémy vyfinancovať lokálne a miestne mimovládky, takže tá priepasť sa len zväčšuje a tí, ktorí sú v podstate silní a majú kapacitu, sú ešte silnejší a tí, ktorí sú slabší, tak sú ešte slabší. Bohužiaľ. No, mám nádej, že sme hovorili o tých pozitívnych veciach, že vlastne ten občiansky aktivizmus môže a musí meniť veci a musí meniť spoločnosť, v ktorej žijeme. Možno tak môže odznieť aj záver dnešného vysielania, čiže aj taká malá výzva pre našich divákov. Určite by som chcela v prvom rade vyzvať mladých ľudí, aby sa naozaj zapájali do aktivít, ide o ich život, o ich budúcnosť. Naozaj oplatí sa im to. Nech začnú nejakým malým krokom vo svojom prostredí, nech si vytipujú nejakú aktivitu. Veľmi dobrý príklad bol, práve teraz ma oslovil jeden kolega z Bačského Petrovca, chce jeden kurz iniciovať, má otvorené dvere, podporili sme ho. Takže toto je veľmi dobrý príklad a takýmto príkladom by mali všetci mladí ľudia. Zhodujete sa s ním, Boris? Áno, ja by som vyzval dospelých, aby zapojili mladých do občianskych iniciatív. Čiže aby im nepodkladali nohy. Tak, ďakujem ešte raz, že ste si našli času pre nás a pre našich divákov. Aj naďalej budeme sledovať vaše aktivity. Vážení diváci, a reláciu Dobrý večer Vojvodina sme skončili. O vašu priazeň sa budeme uchádzať aj o týždeň pri nových témach. Reprízne nás môžete sledovať okolo 2 hodine ráno a zajtra predpoludním o 10. O 11:30 je na programe Televízna paleta. Naše príspevky a vysielania si môžete vyhľadať aj prostredníctvom internetu alebo na našej facebookovej stránke. Dobrú noc a príjemný víkend. pekná vysoká, tá Petrovská verš, pekná vysoká.